Relevantné informácie z prvej ruky, aby ste vďaka duelom dôležitých politikov videli rôzne názorové svety a vízie a urobili si vlastný obraz o situácii. Takto možno veľmi stručne opísať cieľ politickej diskusnej relácie Na hrane. Po letnej prestávke sa dnes vracia na televízne obrazovky. Keďže štúdio Na hrane je tu hneď vedľa, vyslali sme Jana Mečiara, aby zistil, na čo sa môžu diváci tešiť. Ja už sedím tuto na mieste, kde budú sedieť politici, už sa im potia dlane a už som taký celý nervózny, lebo oproti mne sedí Janka Kristanko Dybáková. Vítaj u nás. Ďakujem ti pekne. Počkaj, nie, vítaj u nás. Ty vítaj u mňa. Áno, to je lepšie povedané. Čiže toto budú miesta, kde budú sedieť tvoji respondenti. Áno, respondenti. Tuto bude sedieť koaličný predstaviteľ, tamto opozičný a potom si tuším, hádam. Takto blízko pri sebe. Povieme aj, že ktorí to budú. A máte tú ochranku, že keby niečo bolo treba, že zasiahnuť, lebo tu sa dočiahnu. Za ten uplynulý rok sa nám tu nikto nepobil, predtým ani potom. Práve naopak, niektorým sa podarilo tak trošku aj skamarátiť na tých pár minút po relácii, ale konflikty sme nemali potom žiadne. Očividne nemáme slovenského Žirinovského alebo podobného politika. No to chvála Bohu, samozrejme. Ale mali sme. Presne tak. Janka, inak Na hrane robil od začiatku Michal Magošin. Teraz zrazu budeš ty. Áno, Michal sa rozhodol, tak povediať, s vlastnou cestou, hoci sme mali veľmi dobrú spoluprácu. U neho to bolo tak trošku z osobných dôvodov a rozhodol sa venovať webovej žurnalistike, tak sme sa tak trošku pracovne rozišli, ale my mu želáme stále veľa šťastia a sme v kontakte. Na druhej strane zase treba povedať, že ty tu nie si žiadny nováčik. Ako, síce si nebola na obraze, ale predsa len to Na hrane si od začiatku pripravovala ty ako dramaturgička v podstate. No, ja som tam bola dramaturgičkou a v podstate náš šéfredaktor ma v minulosti viac menej poveril tým, aby som nejakým spôsobom vystavala tú reláciu. Takže bolo to také moje tretie dieťa v tomto zmysle. Tak som si ho tak hýčkala a ani som nechcela, aby sme to zrušili, keď Michal odišiel, tak sa to nejako takto vyhnulo. Teraz si to aj vystavíš, aj si to odvysielaš sama, budeš to mať všetko na krku, tak ako to, čo si vymyslíš, to budeš mať. A všetky problémy potom pôjdu na moju hlavu. No to vlastne, toto som nedomyslela, no, to vidíš, máš pravdu. Inak, ja mám pocit, že to štúdio vyzeralo inak predchádzajúcu sezónu na jar. Áno, to je pravda. Máme tento krásny veľký stôl, ja sa veľmi teším, že ho tu máme, lebo je oveľa pohodlnejší ako ten, ktorý sme mali. Politici a v podstate aj ja si sa môžeme položiť papiere, takže to bude také celé väčšie, robustnejšie. Pohár s vodou sa zmestí, káva sa zmestí. Áno, neponúkli sme ťa dnes, prepáč. Zvážim návštevu na budúce, ale teraz sa už toho nedá vykrútiť. Chystáš sa kandidovať? Lebo keď sa chystáš kandidovať v najbližších voľbách, tak je potom veľká šanca, že ťa tu raz budeme mať. Ja by som sa potil ešte viac, keby som mal tuto oproti tebe sedieť. Asi nebudem kandidovať. No, nikdy nehovor nikdy. To zrušíme. Už toľko moderátorov skončilo v politike, že... Nie, to rozhodne nie sú moje ciele. Jedna dôležitá súčasť relácie Na hrane boli vždy diváci. Budú aj teraz? Áno, budú to priamo aj nepriamo diváci. Je to asi najinteraktívnejšia politická diskusná relácia na Slovensku, pretože my máme divákov aj v štúdiu. Sú to podporovatelia a tábory tých politikov, ktorí tu sedia, čiže každý si sem donesie v úvodzovkách svojich ľudí. To naši ľudia znie všeliako. Čiže, ale keďže sme v takomto korona režime, tak nebude to 12 podporovateľov z každého tábora, ale iba po 6. A oni vždy potom na konci relácie položia otázku súperovi. A v podstate sa dajú klásť otázky aj prostredníctvom sociálnej siete alebo prostredníctvom aplikácie Slido. My ich tu potom položíme. Samozrejme, tých otázok nie je veľa, ale aspoň takto sa ľudia aj priamo vlastne môžu zapojiť do diskusie. No, z tohto pohľadu to veľmi nevidno. Tie sedenia sú takto, keď sa na to pozriem. Čiže áno, ja vidím svojich priaznivcov, tuto môj oponent vidí tuto svojich priaznivcov a môže s nimi komunikovať priamo aj počas vysielania. Tak oni tu môžu tlieskať, môžu podporovať v podstate toho svojho politika. My im vždy pred reláciou povieme, že pokojne kričte, pokojne podporujte, tlieskajte, ale nedupte. To v režii nemajú radi, takže takéto pokyny dostanú. A potom, ako sa správajú, to už je viac menej na nich. Nemali sme tu ale našťastie žiaden škandál za uplynulý rok, že by nám tu niekto chcel behať po štúdiu a nejako vehementne podporovať, alebo naopak útočiť na toho druhého. Takže... Našťastie. Inak, keď si hovorila o tých opatreniach, tí diváci budú musieť byť, predpokladám, v rúškach. Áno, nielen, samozrejme, že sedia od seba. Mať rúška. My budeme mať germicidný žiarič, čiže mali by sme to zvládnuť bez rúšok, ale samozrejme, ešte sa
radíme s odborníkmi, ako k tomuto pristúpiť, takže napokon ešte stále nevieme, či večer budeme vysielať s rúškami alebo bez nich. Na poslednú chvíľu všetko, nie je to napínavé, nie? Presne, tak trošku stresu k tomu patrí. Viem, že na Hrane sa vždy vysielalo nielen na televíznych obrazovkách, tam to bolo myslím 40 minút, bola dĺžka štandardná, ale potom to pokračovalo vždy na webe, cez web, to išlo ďalej. Pokračujeme aj teraz nejakých niekoľko minút, aby sme zodpovedali pár otázok divákov aj prostredníctvom sociálnej siete, takže uvidíme, pokúsime sa zachovať si tento dobrý zvyk a ak sa diváci budú mať čo pýtať, tak sa budeme mať čo pýtať aj my. No, zdá sa ale, že niekedy to tí diváci tak trošku preženú, sem tam sa tam objavia nejaké vulgarizmy, tak my to potom musíme. To je čaro sociálnych sietí, v úvodzovkách čaro sociálnych sietí. Podľa čoho budeš hosti vyberať? Alebo podľa čoho vyberáš, lebo predpokladám, že už na tom pracuješ už teraz. Samozrejme, sú to také dve kľúčové kritériá. Musí to byť relevantný politik, aby mal čo tým ľuďom povedať. A čiže samozrejme nebudeme vyberať len nejakého poradcu niektorého z politikov. A druhé kľúčové kritérium je, aby sa v podstate mohol vyjadriť k aktuálnym záležitostiam. To znamená, ak je nejaká dôležitá téma, ktorá sa rieši, ktorú spoločnosť rieši, ktorú politici riešia, tak si k takejto téme týchto politikov zavoláme. A samozrejme ten súper alebo ten opozičný predstaviteľ je vždy potom prispôsobený tomu, aby aj odbornosťou sa vyrovnal tomu koaličnému. Čiže aby to boli, povedzme, obidvaja odborníci na rezort vnútra alebo odborníci na rezort obrany, aby sme to jednoducho premiešali tak, aby to bolo. Ale to potom ty musíš mať toho strašne veľa naštudovaného, lebo politici s veľkou obľubou, s kamenou tvárou rozprávajú, ak, nechcem povedať, že klamstvo, ale že nepravdy. Jednoducho niečo povie a hotovo, vybavená vec. Ako to ustrážiť? Tak ja dúfam, že budem dobre pripravená. Vieš, Janko, výhodou toho celého je, že ja to už robím niekoľko rokov, ale je to ako na štátniciach, že si nemusíš spomenúť na to, čo si sa už toľkokrát učila, čo si si toľkokrát opovedal. Inak ja sa cítim presne takto isto, ako pred štátnicami aktuálne dnes. Takže dúfam, že to dnes dopadne dobre a že to ani nebudeme myslieť na to zle. Určite. Hovorila si dnes. Dnes večer bude na Hrane opäť po letnej prestávke pokračovať. Kto príde? Povedz nám. Tak dnes budú naozaj veľmi atraktívni hostia. Bude to predseda SAS Richard Sulík, ktorý je zároveň ministrom hospodárstva. A protipólom mu bude Peter Pellegrini, podpredseda Národnej rady a líder vznikajúcej strany Hlas. Tak snad to bude ostrý súboj a súboj k veci. Janka, ďakujeme veľmi pekne. Ani som sa veľmi nespotil. Normálne mi takto padol kameň zo srdca. Lebo si tu krátko, oni tu budú 40 minút. Dobre, skúšať to nebudem. Teraz sa vrátime späť k Hanke do štúdia. My Janke samozrejme držíme palce a nepochybujeme o tom, že to dnes večer.